Slávnostnú akadémiu k 14. ročníku olympiády žiakov Medzibodrožia uviedol dlhoročný učiteľ Kráľovsko-chlmeckej strednej školy Zoltán Jánošík, ktorý vo svojom vstupe pripomenul históriu všetkých školských olympiád od roku 2009. Jedným z tých najobľúbenejších a najmasovejších, ako som už povedal, ktorý sa tu zakorenil a ktorý vytvoril taký základ genotypu našich žiakov, našich detí na školách a aj na našej škole je práve tento futbal, čomu majú vlastne najsilnejší alebo najpevnejšie puto. V regióne sa darí aj ďalšej loptovej hre, a to volejbalu. Do 32. ročníka letných olympijských hier v Paríži zostáva niečo viac ako mesiac, a tak akadémia sa niesla v duchu blížiaceho sa veľkolepého podujatia. Pozvanie do Kráľovského Chlmca preto prijali aj členovia olympijského klubu v Košiciach, ktorým patrí v Medzibodroží pravidelné miesto. V priebehu týždňa každý deň sa organizovali spoločensko-kultúrno-zábavno-športové akcie, ktorých sa zúčastnili nielen domáci žiaci, ale v rámci 14. ročníka športovej olympiády pre žiakov z Medzibodrožia sme tu privítali 200 žiakov z 12 základných škôl z regiónu v sprievode 40 pedagógmi. Najväčšie poďakovanie patrí hlavnému organizátorovi, dlhé roky riaditeľovi týchto spomenutých akcií, bývalému riaditeľovi školy, pánovi inžinierovi Ivanovi Beňovi. Po slávnostnej akadémii nasledoval kultúrny program a oceňovanie športovcov v areáli amfiteátra. Všetci prítomní už netrpezlivo očakávali bežcov na počesť olympijských hier vo Francúzsku. Nechybalo ani zapálenie olympijského ohňa a hymna. Behali sme 3,2 km v Kráľovskom Chlmci. Urobili sme jedno kolo okolo Chlmca a potom tu sme zoradili. A zapálili si olympijský oheň. Zapálili sme oheň. Ty si súťažil aj na samotnej olympiáde celý týždeň? Áno, celý týždeň bol som zaradený ako vedec. Aj hral som futbal. Bývalý riaditeľ školy nemôže zabudnúť na prospešnosť školských olympiád a na 6 dní a 5 nocí trvajúci maratón z roku 2012, kedy 50 žiakov školy prekonalo aj samých seba. Spoločne ubehli 2124 km, čo je vzdialenosť medzi Kráľovským Chlmcom a Londýnom. To bola veľká akcia. To, čo kolega nepovedal pri prezentácii, bolo to, že nás veľmi prekvapilo nezáujem médií o túto akciu. Proste tých 42 km, čo zabehli za 5 nocí a 6 dní, každý jeden žiak v podstate, tak to je neopísateľný zážitok. A niekto vás vôbec prekonal na Slovensku? Alebo dá sa povedať, že to je vaša rarita? Ja si myslím, že také niečo nevieme o tom, aby nás niekto prekonal. Proste ten zaslúžil by sa možno aj Guinnessovú knihu rekordov. Maketu Eiffelovej veže v Paríži vyrobili pre francúzsky školský týždeň v Kráľovskom Chlmci študenti školy odboru programátor.